Ahojte! Tak to sú moje 3 dôvody, prečo určite sa prihláste na Gamču. Prvý dôvod je jedinečnosť školy. Nebudem hovoriť o olympiáde, lebo o tej ste už určite počuli a každý Gamčák sa pri tom bije po hrudi a hovorí niekoľkohodinové historky. Ale určite by som spomenula iné akcie, ako je napríklad aj Deň Európy alebo Noc filmov a literatúry, školské referendum a hlavne ten fakt, keď máte nejaký nápad, tak určite môžete s ním ísť zavedením a ostatní vám ho pomôžu zrealizovať. Takže tu máte také široké spektrum vecí alebo teda možností, čo môžete zrealizovať a to je na tom skvelé. A druhý dôvod sú ľudia. Nebudem tvrdiť, že sú tu najlepší ľudia na svete, lebo to sa nedá povedať o žiadnej škole, ale určite sú tu ľudia, ktorí vás budú posúvať vpred. A to v takom zmysle, že sú tu ľudia, ktorí sú lepší od vás a to spôsobí, že budete musieť na sebe pracovať. Dobrý deň, pani profesorka. Potom sú tu aj teda ľudia, teda samotní profesori a profesori vás vedú v súťažiach. A to je vlastne tretí dôvod, lebo predsa je známe, že treba robiť niečo nad, aby ste teda boli úspešní, ak to tak môžem povedať. A na Gamči budete naozaj môcť robiť veľa vecí, ktoré vás odlíšia od ostatných, lebo tu budete mať vždycky vedenie alebo nejaký mentoring v tom, čom ste dobrí, či už to nejaké finančné súťaže, predmetové olympiády a podobne. Takže neváhajte, je tu skvelá atmosféra, všetci sa tu skoro poznáme, je to samé ahoj, ahoj na chodbe a príďte sem. Držím vám palce a určite príďte.